Keď sme boli deti, každý z nás mal sen, že keď vyrastie, tak bude buď futbalista, hokejista, bo niekto mal talent na šport, niekto má talent na umení. Popri tom, jak človek vyrastá, jeho sny a plány sa menia. Menia sa na základe toho, že je človek ovplyvňovaný rôznymi prekážkami v jeho živote. Prekážkami nemyslím teraz alkohol a drogy, prekážkami myslím ľudí v jeho okolí. Najčastejšie je to rodina, príbuzní, kamarádi, škola, až potom, keď prejde týmato prekážkami, sa človek dostane do cieľa. Ne všetkým sa to podarí. Veľa ľudí má talent, veľa ľudí má dobrý plán, nápad, ale nikdy ho neuskutoční. Neuskutoční ho preto, lebo títo ľudia sú ovplyvnení týmto okolím. Práve preto by som vám chcel povedať o častom probléme väčšiny ľudí, ktorý má, keď sa má ísť napríklad rozprávať s niekým, alebo chce robiť to, čo ho baví, ale nebudú to robiť. Nebudú to robiť z toho dôvodu, lebo väčšina ľudí sa trápi nad tým, čo si budú o nich druhí myslieť. Čo si o mne druhý pomyslia, keď pôjdem a spravím to, alebo pôjdem a spravím toto, alebo sa zoberiem a pôjdem niekde preč. Čo sa môže stať? Čo si druhý pomyslia? Viem, že pre väčšinu ľudí to môže byť ťažké, ale musíte si uvedomiť jednu vec. Veľa ľudí v dnešnej dobe je tak zaneprázdnený, že je úplne jedno, čo robíte. Povedzme, že sa nájde niekto, kto vás bude súdiť, alebo rozmýšľať o tom, prečo to robíš tak a nerobíš to takto. Prečo by ste sa mali trápiť tým, čo si o vás niekto myslí? Aké právo má súdiť vás? Ak prestanete robiť, čo vás baví, len kvôli takýmto ľuďom, prestanete žiť, zahodíte skúsenosť, ktorú by ste získali tým, keby ste to išli spraviť, zahodíte šancu na lepší život, zahodíte talent. A to len preto, že sa budete trápiť nad tým, čo si o vás budú druhí myslieť. Mali by ste sa na to vykašľať, ísť si za svojím a robiť to, čo vás baví. Je to váš život a práve preto by ste ho mali žiť tak, ako vy chcete. A ne tak, ako druhí myslia, že by ste ho žiť mali. Musíte si zapamätať to, že to, čo si o vás druhí myslia, nemôže mať na vás žiadny dopad. Kým ste, kým chcete byť, čo chcete robiť. Keď sa pozriete na úspešných ľudí, celebrity alebo youtuberov, každý z nich má svojich fanúšikov a ľudí, ktorí ich majú radi. Ale tak je jedna skupinka ľudí, ktorých má rada, druhá skupinka je tých, ktorých nemá rada. A len preto, že ich niekto nemá rád, ich to nezastaví byť úspešným. Ak je niekto vo vašom okolí alebo v živote, čo nesúhlasí s tým, čo robíte, neznamená, že to je zlé. Len to môže byť odlišné. Odlišní ľudia robia odlišné veci. A len preto, že vás niekto nebude mať rád za to, čo robíte, alebo nebude súhlasiť s tým, čo robíte, neznamená, že je to zlé. Nepotrebujete, aby vás mali všetci radi. A ako som vravel, úspešní ľudia, celebrity alebo youtuberi sú úspešnými, sú na vrchole, aj keď veľa ľudí s nimi nesúhlasí a odsudzuje ich za to, čo robia. Musíte zabudnúť na to, čo si o vás ľudia myslia. A ako som vravel, veľakrát sú tak zaneprázdnení, že vôbec nezaregistrujú, čo robíte. Ľudia sa boja robiť chyby. Boja sa robiť chyby, boja sa posúvať vpred, len z toho dôvodu, že môžu byť za hlupákov pred svojim okolím, že sú neúspešní, alebo že sa im to nepodarilo. Musíte si zapamätať to, nikto není dokonalý. Každý z nás robí chyby. Ale o tom to je. Spravíš chybu, musíš sa postaviť, musíš pokračovať, musíš ísť vpred. Chyby nás učia sa posúvať a byť lepšími a úspešnejšími. A čo chcem od vás, aby ste spravili, keď príde ten deň, keď sa znovu začnete trápiť nad tým, čo si o vás budú druhí myslieť. Musíte zastaviť tie myšlenky, ktoré vás brzdia. Musíte si začať viac dôverovať a posunúť sa vpred. A verím tomu, že tak ako u mňa, tak aj u väčšiny z vás bola táto myšlenka už vypestovaná v detstve. Keď sme vyrastali a odpozorovali sme to od rodičov, keď sme sa hrali napríklad alebo vymýšľali niekde na verejnosti, koľkokrát to bolo. Prestaň, lebo čo si pomyslia susedia o tebe, prestaň s tým, lebo ťa dám koškárovi, alebo prestaň, lebo sa tam pozerajú ľudia na vás a čo si za chvíľku vám prídu vynadať. Keby ste niečo robili, čo nemáte robiť, tak vám niekto vynadá. A toto sú presne tie slova, čo naša myseľ registrovala, keď sme boli ako deti. Človek si to neuvedomuje, ale to je to, čo nás naučilo strachu. To nemôžem, lebo čo si o mne pomyslia druhý. A to je presne to, čo brzdí ľudí posúvať sa vpred a byť úspešnými. Takže nikdy není neskoro.
Nikdy není neskoro si začať žiť svoj sen, alebo robiť niečo, čo vás naplňa, baví, čím sa chcete živiť. My nerobíme veci zle, len myslíme zle. A ideme len na tom starom vzore, čo nám bolo sugerované v detstve, čo si o nás budú druhí myslieť. Toto si treba uvedomiť a zbaviť sa toho. Toto je všetko, čo som chcel povedať. Dúfam, že vám to pomôže. Ak súhlasíte, dajte like.